Takže čaute, sa volám Mr. Gordon a toto je prvá časť redstoneových obvodov. Takže na prvý diel som si vybral taký ľahší guľomet, ktorý bude strieľať vlastne šipy. Potrebujem na to redstone repeater, redstone torch, nejaký materiál. Neviem, ak sa to povie po anglicky, ale po slovensky je to automat a šipy. Takže položíme to na automat. A ja som nechťa do neho klikol. No, takže navedieme si takto redstone. Potom si položím nejaký blok, je úplne jedno aký. A jeden blok nechám ako mám priestor a ďalší blok. Urobíme vlastne taký ako keby skrát, ktorý bude stále vysielať nové redstone signály. A tu nazadu to nemusím dávať. Ktoré bude vysielať stále nové a nové redstone signály do toho automatu a bude to stále strieľať. Lenže ospravedlňujem sa, dneska mám nejaké lagy. Takže normálne jednoducho si to takto zapojíme. Dobre, tu na to je už napojené. Dobre, ešte takto hore. Dobre. A guľomet je zostrojený. Ono to strieľa dosť rýchlo, hej. Lenže mne to laguje, ako môžete vidieť, dosť veľa šípov tam už máme taký automatický guľomet. Tak, toto by bolo pre prvú časť všetko. Môžete si aj vy zostrojiť takýto guľomet. Uvidíme sa pri ďalšej časti redstoneových obvodov. Tak zatiaľ čaute.